Ahojte priateľa, vítam vás kanál Amles. Ak sa vám bude videjko páčiť, budem rád za každý komentár, like alebo odber. No a dnes budeme pracovať v tejto prerezávke alebo výchovnej ťažbe alebo inak povedané výchovnom zásahu. Tu sa bude vykonávať druhý zásah. Prvý zásah bol vykonaný pred niekoľkými rokmi. Cieľom tejto výchovnej ťažby je uvoľnenie priestoru v korunách stromov, hlavne pre tie kvalitnejšie stromy. Na ukážku nám tu horár vyznačil takúto časť, ako to má približne vyzerať. No a takto musíme urobiť celú plochu tohto porastu. Takže tenšie kusy, ktoré sú pod úrovňou koruny. Kusy, ktoré uvoľnia korunu. Podrastové stromy, krivé alebo naklonené stromy. Takže ideme na to, otec už pracuje. Kto nezaregistroval v minulom videu, túto prerezávku robíme preto, lebo u nás veľa prší a traktorom sa nedá pracovať, takže sa nám naskytla možnosť aspoň trošku si zarobiť a nesedieť doma. Na ukážku idem spraviť teraz túto vyznačenú časť. No a potom sa presuniem dolu a budeme postupovať smerom do hora. Odstránením tohto stromu sa uvoľní koruna tohto stromu. Všetko je potrebné stiahnuť dolu na zem. Oh.
Tak ak vidíte rozdiel, tak to budeme pracovať v celom poraste. Ostane to riedke, presvetlí sa koruna. Začali sme od úplného spodku. Dole je to trošku hustejšie. Tak toto vyzerá pred výsekom. No a tak toto vyzerá po mojom zásahu. Dúfam, že vidíte rozdiel. No a teraz postupujem od spodku na vrch a chodím v takých pásoch. Prejdem si celým pásom zhruba v šírke 2 metre a potom idem po vrchnej strane zase 2-metrový pás. No a všetko mi to pekne padá. Zo začiatku to bolo trošku horšie, kým som si to vyčistil a pripravil, ale teraz to už ide dobre. Takže poďme do džungle. Poraste tvorí 99% drevina, hrab obyčajný. No ale keď nájdeme napríklad dub alebo dub cérový, po prípade čerešňu, javor, tak to musíme uvoľniť, lebo je to hodnotnejšia drevina. Tu teraz vyrúbem okolo toho duba a uvoľním všetko, aby mal veľa svetla a veľa priestoru.
tiež dub. Takže všetko okolo duba dáme von. Na ľavej strane obrazovky máte ukážku pred zásahom a na pravej strane obrazovky vidíte ukážku po zásahu. My vám ďakujeme za sledovanie tohto videa. Máme tu zhruba prácu ešte na 1 až 2 dní. No a potom už pôjdeme do ťažby so zetorom. Dúfam, že dovtedy trošku terén vyschne a nebude také blato. Takže ďakujeme ešte raz za komentáre, lajky a odbery. Ahoj.